to počasie je naozaj veľmi premenlivé a jedna vec je to, čím sa zaoberá meteorológia a teda predpoveď počasia, to sú tie útvary na tej škále tisícich kilometrov, dajme tomu. Proste tam sú tie zmeny v jednotlivých prvkoch, napríklad v teplote, pomerne také pomalé a plynulé. Naozaj sná teplota, dajme tomu, sa mení podľa toho, či som v tieni, či som na slnku, či na mňa svieti svetlo, alebo nie, a či som na betónovej podlahe, alebo či som na tráve. Proste všade budem tú teplotu pociťovať inak. A preto sa muselo veľmi zoštandardizovať, ako vôbec tú atmosféru budeme merať, tak, aby vlastne každý reportoval čo najviac podobné dajakej informácie. Hej? Lebo keby niekto meral na slnku a druhý v tieni, tak takéto veci by sme nemohli medzi sebou porovnávať.